Ale dobré ránko, ja som sa dnes zobudila s tým, že som si povedala, že pre vás zostriham toto video. A teda ako môžete vidieť, video nezačíname inak ako prerábkou. Pali dával dole zo schodov lep, pretože tam boli predtým parkety a taktiež maloval. Následujúci deň mi doniesol kuriér tento dokonalý balíček a boli tam takéto nádherné biele šaty a v tom úplne istom štýle tam bol aj tento set, taktiež nádherná obliečka na vanku, šatka do vlasov a takáto zastieraná rúru, ktorú teda budem ale musieť skrátiť, no je dokonalá. Vanku už som dala k týmto ostatným na posteľ do spálne, pretože sa tam úplne úžasne hodil. Na večeru som nám spravila pizzu a teda niektoré suroviny bolo treba dať až po upečení a teda je s olivami, cibulkou, tuniakom a syrom. Na budúce skúsim pridať ešte rikotu a táto kombinácia chutí bude podľa mňa úplne že dokonalá. Ako dezert sme si objednali ešte toto bubble tea. Na večer vytiahol Pali teleskop a pozorovali sme slnko a večer teda hviezdy. Boli sme sa prejsť bejlinkou a toto sú teda tie nové šaty. Ďalší deň som vytiahla tento nový set a išli sme na burzu starožitnosti do Jablonice. Posledného pol roka som na burzách nič neulovila, pretože som mala pocit, že tam nič zaujímavé nemajú, ale tentokrát som mala chuť kúpiť naozaj všetko, prísahám. Burza sa nachádza teda na Kaštieli a tá atmosféra tam je úplne úžasná. A keďže táto burza bola celkom väčšia od ostatných, tak sme sa tam zdržali naozaj asi vyše 2 hodín. Naším prvým úlovkom je táto tácka a pomocou tohto prípravku môžete si ho kľudne screenshotnúť. Sme ju úplne dokonale vyčistili. A jej využitie bude presne takéto, buď na kavičku alebo na nejaké raňajky či obed. Druhým úlovkom je táto tmavohnedá polička, ktorá využitie našla v kuchyni. Ja som tam teda už dávno niečo takéto hľadala, ale nenašla som podľa mojich predstav a opäť sa mi teda potvrdilo, že sa oplatí niekedy čakať. A taktiež som sa teda naučila nakupovať, pokiaľ tam ten wow efekt není, tak to jednoducho nekúpim, no proste chápete. Hore na poličku som si dala takúto vázu, ktorá je tiež z burzy a naplnila som si ju vareškami, dala som si tam taktiež maselničku, džbán a taktiež zlaté odmerky. A toto už je výsledok, môžete sa podeliť v komentári, že ako sa vám páči. Tretím úlovkom je toto zrkadlo s kefou a podľa mňa to je úplne dokonalé. Taktiež som podľa mojich predstav hľadala už veľmi dlho a toto keď som videla, bolo to úplne láska na prvý pohľad. Na večeru som nám spravila už iba lososové závitky a pozreli sme si seriál na Netflixe. Bye bye.